Staň sa súčasťou modernej siete technickej emisnej kontroly a kontroly originality. Pošli nám svoj životopis, link na voľné pozície nájdeš pod videom. Pridaj sa k TÜV SÜD. O francúzskych autách si môžete myslieť svoje a predpokladám, že niektorí z vás si to aj myslia, ale jedno sa im musí nechať. Boli to práve tieto automobilky, ktoré veľmi často prinášali rôzne inovácie a zlepšenia a tie potom úspešne alebo neúspešne okopírovali aj ostatní. No a dnes si predstavíme reprezentanta takejto triedy, ktorý priniesol naozaj veľmi veľa inovácií v malom, kompaktnom mestskom balení. Renault Twingo prvej generácie auto, na ktoré už väčšina z vás zabudla. A úprimne, takmer aj ja. Ale dnes je čas si pripomenúť, prečo je toto auto také geniálne. Vítam vás na palube tejto malej žaby, pretože to je prezývka tohto auta. Ideme sa previesť a zasypem vás informáciami, pretože tých je tu naozaj veľmi veľa. Tak dávame jednotku na pomery francúzskych aut, celkom tak akože OK je tá prevodovka, a ideme na to. Twingo prvej generácie bolo predstavené v roku 1992 kde inde ako na domácom parížskom autosalóne. Predávať sa začalo hneď ďalší rok a v Európe sa predávalo až, a teraz sa podržte, do roku 2007. A aby toho nebolo málo, tak do roku 2012 sa toto auto ešte ďalej vyrábalo a predávalo v Kolumbii, kde bolo veľkým predajným hitom. Kto by to bol povedal? Za celý ten čas sa predalo a vyrobilo viac než 2,6 milióna kusov, čo je celkom dosť na takto atypicky tvarované auto. Dočkali sme sa aj druhej generácie, tu som mal česť šoférovať, ale celkom úprimne tá nepriniesla absolútne nič prevratné ani zaujímavé. Iba to, že narastlo do všetkých smerov, pribralo. Jediná výhoda bola, že priniesla verziu RS a to auto skutočne dobre jazdilo. No a potom tu máme tretiu generáciu, tá už nie je ani Renault, pretože je to rebrandovaný Smart, takže pohon zadných kolies a motor vzadu. Twingo samozrejme prvej generácie takéto nič nemalo, bolo to klasický predný náhon s motorom vpredu, aj keď prvotný cieľ inžinierov z Renaultu bolo nahradiť už tedy dosluhujúci a presluhujúci Renault 4, najpopulárnejšie francúzske auto všetkých čias, pretože sa ho vyrobilo viac než 8 miliónov kusov. O toto auto bol obrovský záujem a jeho hlavná myšlienka, prečo vôbec Renault 4 vznikla, bolo priniesť masám dostupné, kvalitné a odolné auto, ktoré malo veľmi veľa zaujímavých riešení, ale hlavne bolo robustné a jednoduché. Twingo malo v jeho šlapajach pokračovať ďalej, takže malo priniesť niečo pre masy, niečo zaujímavé, ale inžinieri si povedali, že priniesť len ďalšie bezduché auto, tak to by nebolo ono. A tak šéf-dizajner Renaultu Patrick Le Clement si povedal, že prinesie niečo naozaj, naozaj zaujímavé. Je to mimochodom človek, ktorý stojí aj za mnohými inými zaujímavými dizajnami. Teda nie len on, ale aj ľudia z jeho tímu. Spomeňme napríklad Citroen C6, ten som vám už na Volant TV predstavil. Velsatis od Renaultu. Čo teda bolo také nechcené dieťa, ani teda sa nedočkal nejakého predajného úspechu, ale dnes sa začína toto auto stále častejšie zjavovať u rôznych zberateľov, pretože to auto je naozaj zaujímavé. A ďalší človek z jeho tímu mal na starosti napríklad dizajn Ford Sierra, to som vám tiež priniesol na Volant TV. A to je auto, ktoré je naozaj veľmi, veľmi dobré a myslím si, že ďaleko predbehlo svoju dobu. No a keď mal takýto tím ľudí, tento človek, tak si povedali, že idú kresliť. No a začali tým najlepším možným spôsobom, na hárku čistého papiera. Takže Renault Twingo nebol zviazaný ničím, čo vtedy existovalo a hlavne vedenie Renaultu nechcelo, aby konkurovalo vtedy úspešnému Renaultu Clio prvej generácie. No a tak dali ľudia hlavy dokopy a priniesli toto. Moderného nástupcu Renaultu 4.
Mimochodom, Renault 4, tak to bol prvý masovo vyrábaný hatchback na svete, ak by ste náhodou nevedeli. No ale Twingo ho nemalo nasledovať tým, ako vyzerá alebo funguje, ale mal to byť skôr taký duchovný nástupca. A to, čo inžinieri chceli a aj dosiahli, bolo priniesť svieži dizajn, ktorý vystúpi z masy, zo šedí, ktorý sa odliší už len tým, keď ho zbadáte na parkovisku a poviete si, že tak to je moje auto. Podarilo sa im to, jednak tým, ako auto vyzerá, jednak ako sa volá Twingo, to je odvodené alebo zložené slovo, ktoré ich napadlo, keď sa pozerali na tanečníkov tanga a zložili z viacerých ich úkonov toto slovo. Twingo je naozaj originálne a veľmi ľahko si ho zapamätáte. Podľa šéf-dizajnera chceli dosiahnuť to, aby to auto malo taký úsmev spredu. A naozaj, keď sa na to pozriete, tak môže sa vám zdať, hlavne v tej prvej predfaceliftovej verzii, že to auto sa tak škerí na vás. Ten predajný úspech hovorí o tom, že sa to podarilo a že sa podarilo nielen zaujímavo nakresliť, ale aj postaviť. I keď mne osobne najmä v tejto pofaceliftovej verzii pripomína takú žabu, presne podľa tej prezývky, ktorú neskôr dostalo. Zaujímavá oblasť, tak to je samotná technológia, ktorú ste našli na palube Twinga. On sa totiž nejednalo o nič prevratné, ale skôr jednoduché. Motor, ktorý ste tu našli, bol ešte prehistorický 8 ventil z Renaultu 5. Takže je to technológia, alebo teda motor o objeme 1,2 litra necelého, ktorý má výkon 55 koní v základe. Toto už je faceliftovaná verzia z roku 2001 a tá už má koní 60. Na prvé počutie sa to zdá ako niečo neuveriteľne slabé, ale vždy si musíte dávať do porovnania alebo do pomeru počet koní a váhu auta. No a v tomto prípade tá pohotovostná hmotnosť Twinga začínala na 780 kg, takže to je enormne nízka hodnota. A keď to už tak počujete, že 60 kg na tých necelých 800 kg, to už nemusí byť úplne zle. No a to, ako sa tu vozím ja, tak môžem vám povedať, že to auto vôbec, ale že vôbec nie je lenivé. Absolútne si to nepredstavujte ako nejakú 50-koňovú škodovku. Absolútne, že nie. Toto auto je naozaj slušné. Nepodaril sa mi zistiť hodnoty zrýchlenia alebo maximálky, ale v zásade je to úplne jedno, pretože to nikoho nezaujíma pri Twingu. Úplne posledná evolúcia, samozrejme evolúcia v úvodzovkách, toto není Lancer, tak mala až 75 koní, takže tá dynamika tu poskočila o riadny kus dopredu. Ale ako hovorím, aj týchto 60 koní vôbec to nejde zle. Máme tu samozrejme 5-stupňový manuál, k dispozícii bol aj robotizovaný manuál. Neviem si celkom predstaviť, ako to išlo, ale ak ste ho chceli, mohli ste ho tu mať. No a tá základná otázka, ktorá vás určite zaujíma, je, že v čom vlastne spočíva tá genialita Twinga? Veľmi jednoducho povedané, vo vnútornom priestore, respektíve to, ako je navrhnutý, poskladaný, aký je obrovský. Naozaj ten vnútorný priestor je až nečakane a šokujúco, také slovičko použijem, šokujúco veľký na to, o akú triedu sa jedná. Dĺžka Twinga bola 3,4 metra, teda o pol metra menej, ako mala prvá Fabia, ktorá mala 3,9 a o celý meter menej, ako mala prvá Octavia. Ale aj napriek tomu rázvor Twinga na tejto malej ploche je takmer identický, ako mala prvá Octavia. A to priestorovo vnútorne si dovolím tvrdiť, že je na tom ešte ďaleko lepšie Twingo. Neveríte? Twingo má 1,6 metra šírku a 2,4 metra rázvor. No a keď sa pozriete aj zvonka na to auto, tak je jasné, že tie kolesa sú umiestnené úplne v rohoch. A to má niekoľko takých výhod. Okrem teda toho, že šetríte vnútorný priestor, tak aj čo sa týka jazdných vlastností alebo manévrovania v meste, tak to je presne to, čo potrebujete pri malom mestskom aute. Žiadne previsy, teda minimálne a veľmi rozumne navrhnutý interiér. Samozrejme, tá genialita Twinga nekončí len tým vnútorným priestorom, že je veľký, je ďaleko väčší ako porovnateľné auta, ale pokračuje ďalej napríklad to variabilitou. Napríklad toto je jedno z prvých aut, ktoré si vôbec spomeniem, že má posuvné zadné sedačky, teda tú lavicu vy krásne posúvate dopredu, dozadu. No aby toho nebolo málo, tak navyše tie sedačky sú úplne sklopné do takmer roviny, predne sú sklopné do roviny, takže vy si tu dokážete urobiť normálne pelech pre dvoch ľudí. Čiže ak zoberiete toto auto na nejaký festival, tak sa tu pohodlne vyspíte. No ako povedal majiteľ tohto auta, tak Twingo prinieslo tieto sedačky práve preto, aby tu mladí Francúzi mohli
čítať literatúru. Takže ak radi čítate literatúru, ale nemáte kde, tak toto auto vám poslúži naozaj skvelo. Renault nazval celý tento koncept, alebo balík, alebo štýl, ako to nazvať, ako to volať, monoblok. V zásade sa jedná o jeden veľký priestor, ktorý je rozdelený len vnútorne nejakými priečkami, ako napríklad sedadla. Je to už koncept, ktorý použili v minulosti aj japonské K-cars, ale Renault tomu dal takú tú európsku pečať do európskeho dizajnu, do európskych rozmerov. Keď prišlo Twingo v 93. na trh, tak okrem teda svojho tváru, svojho dizajnu, svojich vlastností, šokovalo verejnosť, najmä tú francúzsku, jednou podstatnou vecou. Totiž to vo výbave neprinieslo žiaden diesel, čo bolo na francúzske auto v tých rokoch niečo nepredstaviteľné. Takže Twingo ste si kúpili len s jedným jediným motorom, to bola tá 1.2. Kúpili ste to len v jednej jedinej výbave, do ktorej ste si mohli priplatiť klimatizáciu alebo rolováciu strechu. Myslím, že na Slovensku to boli ešte hmlovky a takéto vtákoviny a 4 farby. A to bolo všetko. Naozaj, tá jednoducho spočíva aj v tom, že Renault nechcel prekombinovať tieto veci a pozeral sa aj na tie náklady výrobné a na celý ten proces, ktorý je za tým. A priniesol auto konštrukčne jednoduché, ale aj po stránke výroby veľmi jednoduché. Z pohľadu Renaultu to hodnotím ako obrovský risk v tých rokoch, pretože zrazu nedal na výber zákazníkom, ale vyšlo to. Teda 2,5 milióna kusov hovorí jasnou rečou a otázka je, že prečo sa už nedržíme dnes takýchto jednoduchých receptov, prečo sa automobilky snažia nacpať do tých aut, naozaj častokrát aj nezmysly, ktoré nikto nechce, byť dotykové displeje a podobne. Aby ľudia nefrflali, že to auto je teda malé, nebezpečné, neviem aké, tak samozrejme Renault sem dal aj 2 airbagy napríklad. No my sme už zastali v meste, typický rajón pre toto auto. A teraz si hovoríte, že tých 60 koní to musí byť živý a mŕtvo, ale už som vám hovoril, že nie, ale teraz vám ukážem, že naozaj nie. Pretože na tých mestských 50 km v hodine toto auto doslova vystrelí. Samozrejme, nie je to elektromobil, však to nemôže mať ani pri tých newtonmetroch, mimochodom tých je, že 90. Ja si už nepamätám, kedy som naposledy išiel v takomto slabom aute z tých moderných. Samozrejme, nerátam tých veteránov, ale z tých moderných nepamätám si to. Čakáme na zelenú, ktorá keď naskočí, tak vám ukážem, že pôjdem s prúdom. Vôbec to nejak nevytáčam, budete sa to aj 30, 40, 50. Hotovo. Všetkých som nechal za sebou, vôbec som to auto netočil. Totiž to na palube nie je ani otáčkomer, takže vidíte vyslovene len podľa toho zvuku alebo toho hluku motora. A keď sa bavíme o hluku, tak v porovnaní s inými autami, ktoré konkurovali v tej dobe, napríklad Fiat Cinquecento, tak toto je o level inde. Cenovo stáli plus minus takisto, bol tam minimálny rozdiel v cene, ale v čom toto je ďaleko lepšie, tak jednak je to utlmené, máte z toho pocit, že šoferujete naozajstné veľké auto, to je veľmi dôležité. A je to aj čipernejšie. Obávam sa, že s týmto motorom to ide ďaleko lepšie ako práve Cinquecento s tými 900 kubíkovými motormi. Čo sa týka spotreby, to je veľmi dôležité pre každého, kto by zvažoval alebo zvažoval v minulosti toto auto, tak majiteľ mi povedal, že po 6 litrov sa to dá. Okolo tých 6 litrov je úplne taká bežná nejaká spotreba. A keď si zoberiete, že ten motor je tak jednoduchý, tak primitívny, nemá sa čo na ňom pokaziť. Toto auto vlastne jeden majiteľ odnova ako nového kupoval na Slovensku. Momentálne má na tom najazdené niečo vyše 100 000 km a hovorí, že v živote s týmto autom nebol jeden jediný problém. Takže klobúk dolu. Toto auto by som vedel charakterizovať dvoma slovami. Geniálne jednoduché alebo jednoducho geniálne. Počet vecí, ktoré vás na tomto prckovi prekvapia, ten je obrovský, naozaj obrovský. A nemôžem povedať, že by som nejak trpel aj v dnešnej dobe sa voziť v tomto aute. Samozrejme, šetrilo sa tu, kde sa len dalo. Napríklad tapacíry dverí sú len tuto v strede. Ináč sa pozeráte na holý obnažený plech, ktorý je samozrejme vo farbe auta. Nastavovanie spätných zrkadiel, tak robíte to cez taký chobot, ktorý tu trčí cez ten háčkový stĺpik. Ako vyzerá to dosť divne, ale musíte to nastaviť. A počas jazdy v meste si všimnete, že Twingo má ešte ďalšiu takú vychytávku, ktorú neskôr priniesol napríklad Yaris, a to sú digitálne budíky v strede. Ono to tak prevzdušňuje ten interiér, pretože zrazu vám nič nezavádza vo výhľade, máte to upratané tam pod čelným oknom. Problém len je ten, že pokiaľ si zapnete svetlá takto,
a vonku je slnečno, tak tam vidíte dlhšie nič na tom displeji. Toto mala Toyota neskôr ďaleko lepšie vyriešené. A celý ten interiér je plný takých funky detailov, teda takých vtipných. Napríklad toto tlačítko na výstražné svetla, tak vyzerá, ako keby odpilili klaunový nos a dali ho do prístrojovky. Napríklad sedačky, čalunenie. Veľmi pekné detaily, i keď opäť musím zopakovať to, že toto asi nebude úplne pre mužského kupujúceho, ale do toho mesta nemal by som s tým problém. No a my môžeme trošku prehnať aj kosti tomuto malému mestskému autu. Vychádzame za mesto. A musím povedať, že na tých 90 to rozguláte jak nič. Samozrejme už pri tej rýchlosti, našťastie máte 5-ku, ale pri tej rýchlosti už je to trocha hlučnejšie, ale absolútne žiaden extrém. Je to stále veľmi dobre utlmené na to, koľko to auto stálo a na čo je primárne určené. Toto asi nikto nezoberie na dovolenku, ale aj keby aj, tak vôbec žiaden problém. A postupne ako jazdím na tomto aute, tak si všímam viac a viac detailov a tých geniálnych riešení. Napríklad tým, že sedím relatívne vyššie, tým, že auto je také rozčapené a je všetko uložené až do rohov, tak ten výhľad z neho je perfektný. Viete, že kde vám končí kapota, viete, kde končí kufor, viete perfektne nacúvať s týmto autom. Tá manévrovateľnosť Twinga je až nenormálna. Naozaj, aj keď vytočíte tie vzdialené kolesa od vás, tak to auto krásne vie zacúvať, kam len potrebujete. Jediná škoda, že toto auto nemá servo, to bude asi taký showstopper pre potenciálnych kupcov, alebo bol v minulosti. Počas jazdy to vôbec nechýba, ale v tom meste predsa len tá ženská ruka, možno je to pre ňu príliš ťažké a ocenila by je to servo. Tak opäť sa pripájame, tak si ukážeme znova takú brutálnu krk lámajúcu akceleráciu. OK, toto radšej nie pre tú dodávku, lebo to by nám fakt mohlo zlomiť krk. Tak napájame sa. Úplne v pohode. A keď tak nad tým rozmýšľam po tých desiatkách kilometrov za volantom, tak musím povedať, že toto auto ste si nekupovali kvôli tomu, aby ste ohúrovali iných, ale toto auto ste si kupovali predovšetkým kvôli sebe a pre seba. Pretože ak bývate v meste, tak potrebujete presne auto tohto rázenia. Malé vonkajškom, obrovské vnútorným priestorom, obrovské svojimi riešeniami. Je veľká škoda, že Renault nepokračoval ďalej v tejto konštrukcii a v tomto smere a priniesol nám potom také iné auta. No. V každom prípade ja som veľmi zvedavý na váš názor na toto auto a povedzte mi, že kúpili by ste si ho ako nové v tej dobe? Stálo na Slovensku okolo nejakých 270 tisíc, čo už nám dnes veľa nepovie, ale bolo to prepočtom pod 10 tisíc eur, takže tá cena bola adekvátna, bola dobrá, ale ten tvar nie je to až moc, dajte mi vedieť dolu do diskusie, som veľmi zvedavý. Väčšinu aut aj fotím na Instagram, takže tam nájdete vždy fotky, ale pri tomto aute som si nie úplne istý, že či je to zrovna taký v úvodzovkách facing na Instagram, pretože je svojský. Ale viete čo, hodím tam aspoň niečo, tak sa tam pozrite, možno sa vám to zapáči. Ó, toto ide. Normálne, že živé auto zrýchluje. No a možno vás bude zaujímať, že toto konkrétne Twingo si onedlho bude hľadať majiteľa, takže pozrite sa dolu na link pod video, možno tam nájdete aj inzerát. No a týmto chcem aj poďakovať majiteľovi, že mi zveril svojho krásavca do rúk predtým, než ho ide predávať. Privítam aj vaše ďalšie tipy na ďalšie zaujímavé auta z histórie, ktoré by ste chceli vidieť na Volant TV a ktoré by som si mal tak zobrať pod drobnohľad. V každom prípade veľmi pekne ďakujem za dopozeranie tohto videa. Ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant TV, tak to prosím napravte a kliknite na odoberať. Budem sa veľmi tešiť. No a my sa vidíme pri ďalšej zaujímavej, chcel som povedať, že legende, ale toto nie je legenda, aj keď možno neprávom, ale pri ďalšom zaujímavom aute z minulosti. Čaute!